Potrebujete regulovať intenzitu prenikajúceho svetla, ale nedôverujete lacným produktom a originálne produkty sa vám zdajú predražené? Počas 5 rokov trvajúceho vývoja zatemňovacích roliet Thermotech V40 sme prihliadali nielen na maximálne zatemnenie a dostupnú cenu, ale aj jednoduchú montáž, dlhú životnosť, ľahkú ovládateľnosť a ďalšie aspekty, ktoré konkurenčným výrobkom chýbajú. Roletu je možné bez strihania či akejkoľvek úpravy už za pár minút jednoducho namontovať na predinštalovanú konzolu. Pre maximálne zatemnenie je roleta na bokoch opatrená kefovým tesnením, ktoré zabraňuje prenikaniu svetla. Zrolovaný materiál rolety chráni pred vyblednutím zadný kryt. Hliníková konštrukcia garantuje dlhú životnosť a vďaka bočným kolajničkám je možné ju zastaviť v akejkoľvek pozícii. Reflexná zadná strana zabezpečuje dokonalé zatemnenie, navyše v lete odráža teplo a v zime zabraňuje jeho úniku. Nezávisle od jej farebného prevedenia môžete mať vďaka tejto reflexnej vrstve kedykoľvek počas dňa tmu ako v noci. Súčasne so zatemňujúcou roletou môžete strešné okno opatriť aj vonkajšou markízou a sieťkou proti hmyzu. Poskytneme vám 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Ak po inštalácii a používaní rolety nebudete s ňou spokojní, odkúpime ju späť za plnú cenu.